slot pre micro SD kartu. Je tam dostatok pamäti? Je tam dostatok pamäti. Pripravili sme 3 pamäťové verzie. Tá najnižšia začína na 32 giga. To znamená, 16 sme už úplne vypustili, začíname na 32, následne 64 a 128, s tým, že zákazník si môže vybrať v podstate pamäť, ktorá jemu vyhovuje. Ako dobre všetci vedia, sme producentom takisto pamäťových čipov a to je ďalšia technológia, ktorú sme použili v rámci mobilného telefónu, čiže tá pamäť v telefóne je extrémne rýchla, je rýchlejšia ako SSD disky a tým pádom sa dostávame odozvou telefónu a spracovaním dát úplne niekde inde. S6 ponúka real-time HDR, teda HDR v reálnom čase. Je to skvelá funkcia, ktorá funguje jednak na prednej a na zadnej kamere. Jedná sa o to, že keď idem fotiť, predchádzajúce modely potrebovali nastaviť funkciu HDR. Pri S6 práve netreba nastavovať HDR, stačí zamerať na objekt, ukázať na objekt. Telefón sám spracuje informácie o obraze a rozhodne sa, či si vyberie funkcionalitu HDR alebo nie a dokáže v real-timeovo sa rozhodnúť odfotiť fotku v vyššej citlivosti s lepšou svetelnosťou. Mali sme zo pár otázok na to, aký je rozdiel práve medzi Note Edge, ktorý sme uviedli na trh na konci minulého roka, a Samsungom Galaxy S6 Edge. Ako môžete vidieť, zakrivené sú obidva, ale Note je zakrivený len z jednej strany, zatiaľ čo je S6 z obidvoch. Ďalšia vec, ktorá je tam veľmi podstatná, je, že pri tomto telefóne, pri Note, hovoríme o dvoch samostatných displejoch. Tá stavová lišta, ktorá sa nachádza tu, a funkcionalitu, ktorú vidíme na tej pravej strane telefónu, sme vyriešili v Galaxy S6 úplne ináč, kde ten displej je jeden, je celistvý a dokáže ten obraz, ktorý tam je, veľmi pekne, elegantne ohýbať do bokov.